Kotva je tam zapichnutá, kokot je zvýraznený veľkým. Aj tam. Kotva, viete niekto, čo znamená vôbec kotva? Ty drž piču. Viete, čo je to kotva? Pozrieme sa na jeho hlavu a vieme, čo je kotva. Môžeš to povedať. Kokotská tvár. A mali sme veľmi veľký problém s výberom toho, kto nám pokrstí toto malinké epečko. Prvé CD-čko krstil tuto Luky, už keď je taký ukecaný. Postav sa aspoň. Nie, nebudú vidieť na oky. A toto druhé CD-čko teda Chceme, neviem, či to je teda česť. A tak chceme prenechať teda tú funkciu krstného otca niekomu, kto nám strašne veľa pomohol. Teda podľa môjho názoru, že nám pomáha stále, napríklad chodí s nami na koncerty, napríklad nás zvučí niekedy. No, niekedy nás zvučí, občas nám vynáda do kokotov, niekedy ideme k nemu na bazén a neviem, proste, máte niekto nejaký tip, kto by to mohol byť? Tam z toho stola by vedeli, nie? No tak zakričte. Zakričte! No všetci! No poriadne! Aj toto je náš tata, krstný, tohto druhého CD-čka malinkého. Môžeš si ho poťažkať? Nezacapkať. A rozhodli sme sa ho krstiť tiež veľmi originálnym spôsobom, ako teda pankáči. Môžeš mi podať tú okenu? Aj ten kúsok chleba. Neviem presne, ako to tí bezdiaci robia, že oči mimo bezdiak. No raz sa to možno podarí. Okrem toho, že tu bude teda smrad jak svinia. No, tak to spravíme tak, že ja dám Kebovi okenu, window cleaner, že to všetko moderné dneska. Kebo to obleje, a ako náhle to obleje, tak vyspustíte strašný krik, dobre? Akože taký radostný, ale. Dobre? Prosím, je to fakt dôležité. On sa potom znervóznie a bude taký. Takže ja ti podržím CD-čko a ty môžeš krásne krstiť. Takže... Poďme. A bordel, poviem prosím! Okena je drahá, neplitvaj! A teraz, ako je krásnym zvykom, toto je škaredé, hnusné CD-čko, ojebané niečím, či sme krstili, hodíme do toho 15 000-ového davu. Takže sa nebudem dívať a hádžem ho Paťovi. Chleba, kto chce, si môže zjesť. Takže ďakujeme a budeme asi aj pokračovať, keď sme sa tak dobre naladili. Fuj, smrdí, prasa. Ďakujem Lubovi a kolektívu a nech sa im darí, nech sa to dobre predáva, je blbosť povedané, lebo tu nie je nejaká komercia, nech sa to dobre rozdáva, nech sa to dobre hrá, nech sa to dobre počúva a nech mi ešte tí kokoti dlho otravujú život.